Náš rodinný dom je špecifický. Tri aspekty vplývajú na tú špecifičnosť. To je výber pozemku, ktorý absolvoval náš klient sám. Druhá vec je ten samotný objekt, jak súvisí s tou náplňou vo vnútri. A tretia vec je účasť toho klienta alebo toho užívateľa na tom celom procese. Prvé rozhodnutie bolo, že aby malý priestor umožňoval veľké užívateľské kvality, to znamená, je to shell ako škrupina, nemá žiadne podporné prvky, iba obvodové steny. Premýšľali sme o tom tak, že umiestnime ten dom do toho svahu, aby sme rovinu uvoľnili pre záhradu. Špecifikum by som mohol popísať ešte v tej participácii klienta, ktorá bola myslím, nadštandardná. Je to proces, ktorý by nemal byť zábranou tej kvalite toho bývania, ale mal by naopak byť výsledkom toho života, ktorý sa v ňom odohráva.